Krmivá pre vášho koníčka www.krmivoprekone.eu. Nakrmte vášho koníčka. Okrem toho, že záver sezóny patrila jazdcom na Slovensku, mohli si ho ísť pozrieť aj do zahraničia, konkrétne do Talianska, do Verony na podujatie s názvom Fiera Cavalli. Slovensko sa veru nemusí hanbiť ani vo výsledkoch, nakoľko podľa našich informácií sa reprezentanti farieb našej vlajky umiestnili v prvej desiatke pomedzi skoro 100 jazdcov. Kde sme vlastne išli, bol vypravený taký zájazd, ktorý autobus od Popradu až to zbieral až po Bratislavu. Takže všetko jazdci rôzneho charakteru, takže bolo to veľmi zaujímavé. Je to fakt najväčšia výstava, ktorú som ja doposiaľ teraz videl, kde bolo strašne veľa koní, no a hlavne nás tam zaujímali tie pracovné a rýchlostné disciplíny, kde sme mali aj svojich zástupcov. Takže opravdu sa tam bolo na čo dívať. Včera v sobotu tam bolo neskutočne veľa ľudí, takže vidieť, že o ten šport je záujem vo svete, teda v Taliansku, že to má nejakú tradíciu, pretože tá výstava už má 118. ročník to bol, takže veľmi to má veľkú tradíciu a je vidieť, že tam je tá sila a potenciál. Zo Slovenska sme tam mali jazdcov v tých rýchlostných disciplínach, boli to Ištván Feher, Ivan Tkáčik, Gerge Mučka, potom Ferry Graňo, myslím, dneska má pretekať, tá Livia Legerová tam ako polodomáca tiež závodí, no a v pracovných disciplínach tam boli Braňo Šablatúra, Peťo Dula a Zuzka Stašíková, ktorí tam závodili. A v cuttingu tam ešte súťažil Tono Kondela. Jazdci ukazovali svoje výkony aj na arénach na Slovensku v rýchlostných disciplínach. Mohli sme pozorovať Alexandra Majera, Ištvána Fehera či Ďorďeho Múčku. Poslední dvaja išli šťastie skúsiť aj do Talianska. Rozhodne urobili dobre a pripísali si na svoje konto naozaj skvelé výsledky. Viem, čo si tak pamätám, že v polebadingu bol Ištván Feher, myslím, tretí v prvej divízii, tento Ivan Tkáčik bol 5. a potom ešte ďalšie miesta neviem. Trošku ma prekvapilo to, že organizujú to už taká vyspelá krajina a nejaké internetové výsledky, proste nič, nikde sa dozvedieť, štartovné listiny. Myslím si, že my už sme trošku ďalej v tomto, že ozaj máme všetko online, výsledky, vieme pozrieť, ako to tuto, aby sme si všetko písali na papier, že aké máme šance, takže v tomto som bol trošku sklamaný, že nemajú to nejako lepšie prepracované a nikto nevie, aká disciplína ide, čo bude, no tak Taliansko. Celé podujatie vo Verone predchádzalo naozaj veľkým prípravám a hotely boli už vopred vybúkované a skoro nemožné si bolo zarezervovať izbu. Podujatie trvalo niekoľko dní a bolo rozdelené do niekoľkých divízií. Súčasťou však boli aj dobytkárske disciplíny. Naši reprezentanti sa opäť nedali zahanbiť. Bolo to veľmi dobré, my teda sme chodili sa dívať na tie pracovné disciplíny, boli sme aj na bareloch, ale tak boli tribúny plné, že fakt bol problém sa tam dostať. Takže, ale u tých pracovných disciplín, u toho team penningu sme sa dostali na tú súťaž a vlastne zhrkli sme sa všetci, skoro polka toho autobusu a myslím, že sme fandili s vlajkami. Možno nejakú fotku tam vám ukážem, čo už bežia na Facebooku, ale super, všetci sme ich podporovali a bola to super atmosféra, že sme mohli podporovať a sami Taliani vlastne sme tam boli jediná krajina ako cudzia, bol tam nejaký Uruguajec, Mexičan, ale to bolo len ako jeden, takže jediný slovenský tím, takže bolo to veľmi pekné. Tak ja sa vždycky dívam na tie organizačné veci, čo funguje a nefunguje, pretože doniesť si na arénu tie dobré veci. Veľmi sa nám páčilo
v tom timpeningu taká automatická bránka, vypúšťanie teliat. Trošku ináč ten timpening, rozmer tej bránky majú, preto dosahujú také rýchle časy, majú ináč uspôsobenú tú arénu. Páčil sa mi veľmi ten bull team, ktorý je na koňoch, není na pešo. Takže dá sa povedať, že každú minútu dokáže odštartovať jeden tím, čo keď sa bude u nás ten šport rozvíjať, tak budeme musieť sa na tú organizáciu tiež zamýšľať, aby to bolo rýchle, svižné, pretože my nechceme na tých arenách byť do polnoci, chceme sa aj trošku večer zabaviť, takže preto to treba zorganizovať tak, aby to frčalo. Z začiatku, keď sa rozbehol ten timpening, tak všetci zatvárali 3 telatá a časy pod 30 sekúnd. Hovoríme, to není možné, jak to robia, takže tá taktika chalani z začiatku, myslím, že mali čas okolo 40 niečo, ale potom sa to zlepšili a v piatok mali čas už 24, čo ukázalo, že pochopili tú taktiku, jak na tie telatá. No a boli to také jednoduché telce, hovoríme, tak to dobre funguje. No ale včera sa to úplne otočilo, pretože dostali také telce, že vlastne jazdilo, myslím, my sme tam boli do 60. tímu a len 7 tímov dalo po 3 telatá. Takže tam bolo už vidieť tú taktiku a otázku a našim chalanom sa podarilo teda dať 2 telatá, takže neurobili si žiadnu ostudu, vidieť, že zvládli to. A Peťo Dula mal trošku problémy s koňom, takže si musel tam koňa vymeniť. Takže dúfam, že všetko bude v poriadku. No ale proste tam bolo vidieť, že kto s tými kravami vie v tom Taliansku robiť a kto nevie, keď to stádo je trošku iné, takzvané neposlušné. Bolo to presne tak, ako na tých našich rodeách a myslím si, že tam by sa tí jazdci, niektorí naši určite nestratili. Môžeme už teda povedať, že sezóna je na konci aj v zahraničí, ako sú členovia Savr známi, najmä tým, že sa ľúbia dobre zabávať. My sme zisťovali, čo vyvádzali tentokrát. Lyže to rozhodne neboli. Na hoteli všetci tí, čo prišli, poodpadali, niektorí využili aj bazén, nejaké skoky, ale nezachytil som fotky, čo ma veľmi mrzí. No ale čo ma prekvapilo, tak oni tam majú, že je to tam ožrádle, opití, všetci sa tam bavia a vnútri bol taký country salón, ale zaujímavé, že 200 ľudí tancuje na parkete a vedia, čo tancujú, ako tie country tance, ako keď u nás je polčík, valčík, polka, všetci vedia a oni tie country tance a nikto nepredvádzal a vedeli tancovať, čož ma dosť prekvapilo, že Taliani sú až tak, že vedia tancovať tieto country tance, to ma prekvapilo teda. To bolo zaujímavé. No takže toto bola taká akcia, kde sa zišli vlastne v tom autobuse, nás väčšina bola tých westernových jazdcov. No a dúfam, že teraz sa budeme tešiť na gala večer v tom februári, 13. februára, tej Nemšovej. No a kto by ešte chcel mať záujem o kurz, na budúci týždeň vlastne máme ten lasovací kurz u nás na ranči. Môžete prísť, no ale hlavne na ten gala večer dúfam, že roby si nachystáte a prídete v plnej paráde. Krmivá pre vášho koníčka www.krmivoprekone.eu. Nakrmte vášho koníčka.